A ženy vám doma zakazujú kričať? Samozrejme, dobrá žena vždy zakáže kričať, tak chodíme na fotbal. A to sú naši chlapci, zlatí chlapci. A Kulovek je náš, a Kulovek nedáme. Boha, ja však to na červenú kartu. Ten mieli spora dole za to, že ste ničar. Ale tej dotyče s takýmto pískaním. Nespravíme nič. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Predstavte si, že ste chlap s pivkom v ruke a blíži sa k vám atraktívna bruneta prerobená na blond, ktorú každý rozladený fanúšik futbalu pozná pod menom Kika. Čo by ste z fleku povedali, aby ste ju zaujali? Nechcete ísť s nama na zabíjačku? Na, čo sa ide zabíjať? Ideme zabíjať prasnicu. Prasnicu, teraz? No, za 2 týdne asi. Takáto ponuka by rozpustila srdcia všetkých žien a preto ani Kika to nemohla odmietnúť. Ja si premyslím túto ponuku. Samozrejme, hrá to ešte na nedostupnú, ale myšlienka na zabíjanie prasnice jej nedá spávať. Nie, nevymýšľam si. Áno, prosím. Ahoj, Kika. Čau, Pali. Počuj, čo tá prasnica, ideš zabíjať? No, poviem ti pravdu, že nemôžem kvôli tomu ani spať, lebo rozmýšľam, ako si idem napraviť svoj harmonogram, aby som mohla byť pri zabíjaní prasnice. Vieš čo, myslel som si. Zabíjačka bude v Kunove, tak ako tento zápas. Od romantikov sa posuneme do ďalšej kategórie. Istý pán taktiež svojim prístupom zaujal moderátorskú hviezdu inej ligy. Ideme skúsiť ísť za pánom rozhodcom, lebo už pri príchode bol pán rozhodca veľmi prívetivý. Tak uvidíme, či mu to zostane aj teraz a hlavne, či mu to zostane v zápase. Kika už ide, rozhodca pripravuje nervy. Ešte si bavká. Čaká a bavká, kedy k nemu príde iná liga, všakže? Samozrejme, už 32 rokov. Okrem toho 32 rokov aj píska a to je už úctyhodná doba, klobúčik dole. A čo vás na tom najviac baví? Tak je tu kopu ľudí, sa zoznámim, kopu kamarádov mám všade. No, ale vy teraz hovoríte, že máte kopu kamarátov, ale tá rozhodcovská práca nie je taká úplne jednoduchá, že nie je to vždy o kamarátstvách. Musí to človek brať aj s humorom niekedy. Ja. Presne tak, s humorom ide všetko ľahšie. Ja som to vravela, veľmi milý rozhodca. Ale k humoru aj hudba dobre patrí. Ideme za DJom. Sa normálne akože pracuje s emóciami a hudbou, ak som to správne pochopila, aby boli tí futbalisti dobre naladení a zároveň, aby aj tí hostia tu mali z toho zážitok, emotívny. Tak v každom prípade prišli sme sa hrať. To znamená, že neprišli sme sa zahrať len futbal, ale určite v každom prípade treba sa zahrať aj trošku s tými ľuďmi, aby to mali zaujímavé. Od zabíjačky cez rozhodcu až po DJ-a sme si spravili prierez kunovským publikom. Ale chýba ešte základ futbalu. Futbalisti. Urobili sme asi jeden z najefektívnejších rozhovorov. Rozhovor plus kompletná zostava jógy. Dva v jednom. Jedine u nás, v inej lige. To je šílené, dámy a pánové. Vezměte svůj telefon, zavolejte, objednejte si nyní. A vrátit se domů. Takže jestli je to Senica, nebo jestli je to něco jiného, je mi to jedno. A jste si nějako študovali, jakou hru hrají, že čo byste mali proti ním nasadit a tak, lebo oni jsou zatím bez ztráty bodu. Jsou zatím bez ztráty bodu, byli jsme se na ně jednou podívat, s tím, že mají tam šikovné fotbalisty, s tím, že spoleháme na to, že hrajeme doma a doma se body nedávají zadarmo. Kunov privítal Senicu, čo je vlastně derby? Je to derby ne cez kopec, ale cez cyklotrasu. Takže domácí hráči jsou výborně motivovaní, mají kvalitného supera a i kvalitnou výplatu. Nějaké pivko, klobáska, to nám stačí, nejsme nároční. Takže sa pekne snažte chalani, pretože ako sa vraví, iná liga zhora všetko vidí. Kunov je v pozícii outsidera, takže vyrazili do útoku ako prvý, kým boli nohy čerstvé a nezavarené. Krásny šprinterský súboj ale vyhral senický obranca, takže ani čerstvé nôžky na to nestačili. Tak, a to bol sumár domácich šancí. Pozrime sa na druhú stranu, kde sa nastrelil múr. Alebo kde sa prestrelilo úplne všetko. Boli ale aj strely, ktoré bránkára skutočne vystrašili, až natoľko, že sa po jednej aj hodil.
Z výpočtu týchto akože šancí vám asi došlo, že prvý polčas bol zaujímavý ako hodina štrikovania. Senica ale predsa len ukázala, v čom tkvie krása futbalu. Táto akcia môže ísť do futbalového šlabikára po celom svete. A rovno tam pripíšeme aj kapitolu o slepencoch. Na prvý gól totiž okamžite Senica nalepila aj druhý. Dunov sa tak mohol iba prizerať a dúfať, že ich super nerozoberie ako kúsky lega za pár minút. A aj keď držíme so slabšími, to, čo začala predvádzať Senica, si zaslúži uznanie, pochvalu a pokojne aj pár sekúnd úprimného potlesku. Čo však ale nejde do hlavy je, že ako toto nemohlo skončiť v bráne. Začiatok na ručnej brzde, no to jazd bol priam vražedný a vďaka nemu Senica vedie nad Kunovom 2-0. U divákov vládli zmiešané pocity. Na jednej strane sú city k rozhodcovi. Áno, to ale poradne. Boha, ja však odvolá červenú kartu. Ten mieli porad dole za to, že Seniča. Áno, tej dopíče s takýmto pískaním. Pozitív. No a na tej druhej sú lásky plné city k domácemu klubu. Ženy vám doma zakazujú kričať? Samozrejme. Dobrá žena vždy zakáže kričať, tak chodíme na fotbal. A to sú naši chlapci, zlatí chlapci. A Kulovek je náš. A Kulovek nedáme. Tak, a my ináč vyhrávame všetci morálne. Morálne? To čo znamená? Aj keď prehrajme, aj tak máme! Morálne sme vyhrali! Aj tak! Senicu porazíme! Vždycky! Cítite sa ako taký ďalší hráč? Tak máme ich rádi, tak preto aj fanúškujeme. Ako vidíte, a teda hlavne počujete, v srdciach kunovského jadra prebýva neochvejná láska a viera vo výsledkový obrat. Pri prospech Kunova. To bude, stavme sa. Ideme sa staviť? O pivo, o pôl deci. O pivo, o pôl deci, že Kunov otočí. No dobré, a čo keď ja verím tiež v to, že Kunov otočí, tak ako sa ideme staviť? Tak nič, nebude z toho nič. Juj, škoda, kiká, stávka o pivo a pôl deci, to by sme si pozreli. Tak nič, no dobré, ale vidíte to tak, že to otočia. No to vyrovnajú, tu budú dva góly. Podľa týchto optimistických prognóz sa môžeme tešiť na gólovú nádielku a výsledkový obrat. Nuž, a keby to náhodou nevyšlo... A keď prohrá Kunov, tak prohrá. No tak už nič, no. Nespravíme nič. Peru, nespravíme, preto si sadnime a vychutnajme, čo druhý polčas navaril. Tak ako sme začali prvý, začneme aj druhý polčas. Najväčšou šancou domáceho Kunova. Fú, len takto sa svišťalo okolo tej brány. A to je z domácej strany všetko, priatelia. Objektivita nadovšetko, Senica sa tiež veľmi nevyšvihla. Boli síce lepším tímom, ale ich strely boli buď privysoké, alebo pomalé. Začiatok druhého polčasu je identický so začiatkom prvého. Aj teraz si hovoríme, aké úžasné a zábavné musí byť štrikovanie. Máme si takú sločku, omotám si priadzu okolo ukazováka a prostredníka, aby sa prekrížili. Keď ich dám dole, tak vidíte určite aj vy takýto krásny praclík. Ale pozor, tu sa niečo veľké chystá. No veľký sa ukázal byť akurát tak ten múr. Senica to ale napokon dokázala a potešila nás. Po takomto luxusnom centri vám stačí len nastaviť ľubovoľnú časť tela a zvýšiť na 0-3. Trojgólový náskok dodával Seničanom vysoké sebavedomie a na ihrisku to začalo vyzerať ako súboj mačky s myšou. Väčšina striel ale končila na ochrannej sieti, čo je možno aj dobré, lebo keby nie, tak to končí poriadnym debaklom. Radi by sme vám priniesli viac toho športového vzrúša, ale dáme s tým, čo máme a nie každý deň je nedeľa, to božne tento, keďže sa hralo v sobotu. Aj tak sme ale videli 3 góly a počuli fanatických srdciarov z Kunova. Prerávame, ale furi máme! Kočko, to nevadí! Morálny výkon je náš! Kunovek je náš! Senica teda dala 3 góly a domov si vezie 3 body. Domáci prehru zobrali pekne, športovo, veľmi triezvým pohľadom na futbal. Povedz niečo o tom futbale ty. No, hraje sa s loptou, 22 hráčov, dve brány, sem tam je tam aj rozhodca. To sú asi najvystižnejšie slová, ktoré nepotrebujú komentár. O niečo menej triezve bývajú pozápasové posedenia. Zahodíme to za hlavu, napriek tomu, že sa prehralo.
A dáte si cigánsku? Dáme si cigánsku, pivko, nejaké záhorácké pálené a ideme ďalej. Ideme bojovať. Pre Senicu išlo v podstate o povinné víťazstvo. Ambície klubu sú, že vraj, niekde inde ako v inej lige. Divné, nie? Dáme osmičku, cieľ je postúpiť a ja vždy hovorím, že čas ukáže. Kam postúpiť? No vyššie, do 7. určite. A potom? Do 6. A potom? Do 5. a tak ďalej. Čiže úplne hore? Určite. Škoda ale toho Kunova. 3 body človek oželie, ale viete vy, o čo niektorí prišli? O pivo, puleci.